Chcel by si dostávať bonusové futbalové videá, počúvať rozkecano live a sledovať našu tvorbu o deň skôr? Pozorne počúvaj video v ďalších sekundách. Od tohto momentu spúšťame uzavrenú sekciu, ktorá bude mať 3 úrovne. Úplne prvá je za cenu 59 českých korún a ide len o akúsi podporu kanálu. Získajte tým emotikonov, vernostné odznaky a vo videu špeciálne poďakovanie. Ide fakt len o akúsi podporu. Druhá úroveň je tá najzaujímavejšia. Získate jedno video týždenne naviac, budete môcť počúvať rozkecanú Live vždy v piatok alebo sobotu a taktiež sa dostanete aj k ostatným videám o deň skôr. To všetko za 124,96 českých korún. Tretí level je pre ľudí, ktorých naša tvorba extrémne baví a chcú nás poriadne podporiť. Balík sa volá Milionár a stojí 2499 českých korún. Ak by sa niekto taký našiel, určite by sme vymysleli aj zaujímavú odmenu. Ten dôležitý je však už spomínaný druhý stupeň a výhody, ktoré ešte zopakujem. Rozkecáno live, bonusové video, ktoré nikdy nevíde verejne a tiež možno sledovať videa predčasne. Toľko toto krátke informatívne video, za každú podporu budeme nesmierne vďační. Nazdar!